Vítajte pri ďalšom dieli, sledujete kanál Rýchla fyzioterapia. Ako fyzioterapeut sa stretávam s pacientmi po 40-ke, ktorí ku mne prichádzajú s bolestivým tuhým chrbtom. Dobrá správa ale je, že rutina každodenná na pár minút denne, čo vám dneska ukážem, môže zachrániť tieto začínajúce problémy a preventívne udržovať váš chrbát zdravý. Vybral som pre vás to minimum, čo pre ten chrbát viete spraviť. Je to poloha v stoji, v ktorej vie odcvičiť skoro každý. Najdôležitejšie pri tomto je tá pravidelnosť, čiže skúste toto minimum cvičiť vážne, že každý deň pravidelne pustite si toto video, odcvičte si to so mnou a dajte mi vedieť, ako sa vám darí. Začneme záklonom, ktorý patrí k základnému pohybu v chrbte, ako aj ostatné pohyby, ktoré si neskôr ukážeme. V tom záklone, v tom stoji budeme stáť na šírku panvy, nohy budú vystreté, nebudú ale úplne prestreté a nebudú úplne pokrčené, budú vystreté s nejakou tou rezervou. Naše chodidlá ukazujú napriamo. V stoji na šírku panvy sa potom obidvoma dlaňami plocho zaprieme nad sedacie svaly na našu pánvovú oblasť, kde pekne objímeme celú chrbticu z boku aj zo zadu a vykonávame pomaličky záklon, kde trošku vtiahneme pupok dovnútra a ideme iba na limit tej chrbtice, kde cítime takú tú tvrdosť. Hlava je v jemnom záklone, aby sa nám netočila, pretože keď zakloníme hlavu príliš veľa, je tam riziko toho točenia hlavy, čiže trošička sa pozráme smerom dole, aby sa nám hlava nezakláňala príliš veľa. A v tejto polohe sa snažíme s tým zatiahnutým pupkom nádych urobiť nosom a výdych ústami. A spravíme to 3-4 krát po sebe. Počas toho dýchania jemne zväčšujeme rozsah pohyblivosti. Po 3-4 nádychoch a výdychoch sa pomaličky vrátime do priamej polohy a zvesíme hlavu aj ruky smerom dole a necháme tú chrbticu sa ohnúť do pekného oblého chrbtu, toľko, koľko nám dá. Môže to ťahať v tom prípade v lítkach, v zadných stehnách, ale kľudne aj v oblasti krížových stavcoch. A zase robíme nádych nosom, výdych ústami. A počas toho výdychu v tomto prípade trošku rozširujeme rozsah pohyblivosti. Z tohto pohybu sa znova vraciame do spriamenej polohy a opakujeme náš záklon. Stiahnutým pupkom. Jemne zvyšujeme pohyblivosť počas dychu. Nádych nosom, výdych ústami. Jemne vtiahnutý pupok do brušnej dutiny. A zase sa vraciame pomaličky do toho predklonu, kde hlavu a celú chrbticu zvesíme smerom dole. A pekne dýchame. Snažíme sa úplne uvoľniť tie ruky, zvesiť to telo. A vrátime sa do základného postavenia. Ako ďalší základný pohyb, ktorý naša chrbtica potrebuje, je taký úklon v celej tej dĺžke tej chrbtice. Ten si odcvičíme taktiež stojí, pretože všetky cviky sú v stoji a vyzerá to následovne. Pozrieme sa na nohy, či stojíme na šírku panvy, či nám chodidlá ukazujú napriamo a pomaličky zdvihneme v tomto prípade ľavú ruku, lakeť môžeme kľudne trošku ohnúť. Dávame len pozor, aby sme teraz nešli do toho záklonu, čiže snažíme sa zostať s tým chrbtom pekne rovno. Druhú ruku položíme na stehno z bočnej strany a budeme pomaličky ako keby klzať s tou vystretou rukou, čo mám na stehne, smerom ku kolenu.
do momentu, kedy ma zastaví ťah na tejto strane, kde mám ruku ohnutú za hlavou. V tom priestore zostanem stáť a zase sa pohrám trošku s dýchaním, čiže nádych tým nosom a výdych ústami. A jemňučko pri tom výdychu budem zväčšovať tú pohyblivosť, tým pádom klžem ako keby milimeter po milimetri s tou vystretou rukou na stehne smerom dole. Tri, 4 krát. Zase sa vrátim. Ak by vás náhodou bolelo ramienko, kľudne ho môžete mať aj v inej polohe, trošku viacej vpredu, trošku v inom uhle. Základ je otvoriť celú tú stranu, ktorá je od pazuchy, od podpazušia smerom dole k tej pánovej oblasti. Ukážeme si aj druhú stranu, čiže zase si skontrolujem, či som sa nejako nepohol. Zalomím si tú ruku hore, dávam pozor, aby som nešiel do toho záklonu. Druhú ruku položím na stehno z bočnej strany a ukloním i hlavu a celé telo tak, aby som mal pocit, že s tou rukou na stehne klžem smerom dole. Do momentu, keď pocítim krásny ťah, buď tunák hore, alebo tunák dole. A pohrám sa znova s tým dýchaním. A vraciam sa naspäť. Opakujem znova túto stranu. Do úklonu. Pozor na ten záklon, čiže držím sa pekne rovno. Do momentu, kedy potiahnem to otváranie na tej strane, od ktorej sa odkláňam a dýcham. Pomaličky sa vraciam, pekne cvičte so mňou, hej, v tom tempe, ako vám to ukazujem. A vraciam sa naspäť, v mojom prípade do úklonu doľava. Je úplne bežné, že jedna strana ťaha viacej ako druhá. Vždy je dobrým signálom, že cítim to otváranie vždy na tej strane, od ktorej sa odkláňam. Ak by náhodou vám to začalo nejako vyžarovať do nôh, tak trošku zmeniť uhol, snažiť sa pošpekulovať, v akej polohe cítim to otváranie priamo na tej strane, kde mám zalomený lakeť za hlavou. A vraciam sa znova do základného postavenia. A tretím základným pohybom, ktorý je dôležitý pre našu chrbticu, je rotačný komponent, rotácia v chrbtici. Taktiež stojí, pretože chcem, aby ste to vedeli odcvičiť každý z vás, aj tí, čo majú problémy s kolenami. Vystrieme ruky dopredu a pôjdeme v tomto prípade ľavou rukou do rotácie s vystretým lakťom, druhú ruku ohnem a prsty smerujú ako keby do paže tej vystretej ruky. Otáčam sa za tou rukou, pozerám pekne na tú ruku, dávam pozor, aby som nešiel znova cez záklon, čiže tú rotáciu sa snažím urobiť pekne v spriamenej polohe, bez toho, aby som cítil alebo mal pocit, že idem do záklonu. Dosiahnem ten limit mojej pohyblivosti, nohy zostávajú rovno a znova sa hrám s tým dýchom, nádych nosom a pri výdychu zväčšujem pohyblivosť 3-4 krát. Potom sa vrátim do základného postavenia, kľudne môžem trošku vytriasť ruky a pokračujem napravo. Dosiahnem to môj limit. Ja tiež musím dávať pozor, lebo to ako keby trošku provokuje, že keď vykláňam tú ruku do rotácie, aby som sa zakláňal, nie zostávam pekne s chrbticou rovno a čisto iba ten rotačný komponent. A idem do rotácie, koľko mi dá. Pánu môžem trošku pustiť, ako ona môže trošku ísť so mňou, len tie kolená sa nesmú točiť. A keď dosiahnem ten limit, ktorý cítim buď medzi lopatkami alebo v dolnej časti, znova sa hrám s tým dýchom.
Výborne. Idem pomaličky naspäť, kľudne zase vytrasiem ruky. Dám si znova tú rotáciu do tej ľavej strany. Kontrolujem stále ten záklon. A už v tomto momente ja cítim, že tá pohyblivosť sa mi zlepšuje, že už vidím viacej dozadu. Hlava sa otáča za tou rukou, nech pridáme komponent krčnej chrbtice. A hrám sa znova s dýchom. Výborne. Vraciam sa, všetko robím veľmi pomaličky, netrhám tie pohyby. A opakujem ešte raz. Doprava. Tu mám už veľmi dobre zlepšenú tú pohyblivosť, ja už tu na túto stranu prejdem veľmi ďaleko. Výborne. A idem naspäť. No a nakoniec zopakujem všetky cviky, ktoré som robil v jednom slede, aby som rozhýbal do všetkých troch pohyboch v jednom kuse tú chrbticu, ktorú som si v jednotlivých cvikoch trošku pouvoľňoval. Čiže so vystretými dlaňami sa zapriem za môj chrbát, nad tie sedacie svaly, tam, kde cítim lopaty panovej kosti a súčasne som zapretý aj do tej krížovej oblasti a idem do záklonu, vtiahnem trošku brúško, koľko mi dá na ten limit, urobím 3-4 nádychy, výdychy, nádych nosom, výdych ústami. Pomaličky sa vraciam do vzpriamenej polohy a idem do predklonu so zvesenými rukami dole, hlavu nechám visieť. Pomaličky sa vraciam naspäť. Prejdem si úklony, ktoré sme robili predtým. Šírka panvy. Vždy si to kontrolujem, aby som bol pekne v základnom postavení. Idem najprv do pravej strany, zalomím lakeť, hlavy hore, dávam pozor na záklon zase, aby som bol pekne v rovine a s tou rukou pekne klžem smerom ku kolenu z bočnej strany. Zase na limit, kde cítim, kde ma to obmedzuje a dýcham. A do opačnej strany. Pomaličky sa vrátim naspäť. Dám si ten rotačný komponent. Vystretou rukou, druhá ruka sa ohne, ukazuje smerom do paže. Nemusí to byť moc vysoko, kľudne jemne pod výškou ramena. Na limit a dýcham. Pomaličky naspäť, kľudne jemnúčko vytriasť ruky. A do druhej strany. Dávam len pozor ešte na ten záklon, to opakujem, lebo to fakt, že takedy núti. Idem do tej rotácie pekne. A idem pekne naspäť. Toto je vážne to minimum, ktoré by malo trvať približne 10 minút denne, ktoré by vám malo pomôcť rozhýbať vašu chrbticu v polohách, ktoré vy cez deň málo kedy precízne a terapeuticky robíte. Pravidelnosť je ten základ toho všetkého, čiže
Vyskúšajme si dať tú výzvu, že cvičte každý deň so mňou tieto cviky a dajte mi do komentu vedieť, čo sa u vás zlepšilo, ako rýchlo to šlo a čo presne ste pocítili. Nezlaknite sa na začiatku, pretože tieto cviky možno vyzerajú jednoducho, ale napínate a posilňujete v podstate pri niektorých polohách aj svaly, ktoré v bežnom živote nezapájate takto dlho, čiže nejaká tá svalovica v prvých dňoch cvičenia tam je možná, ktorá sa cíti možno, že aj trošku ako bolesť chrbťa, nezlaknúť sa toho, počas toho, ako trošku pocítite tú reakciu, cvičte opatrnejšie, ono sa to podá tou pravidelnosťou, len netreba zanevrieť na tieto cviky, treba to cvičiť a uvidíte, že tento cvik a toto cvičenie vám pomôže. Pre tých, ktorých to zaujalo a pocítili to zlepšenie, máme aj rozšírenú verziu týchto cvikov na členstve našom kanála. Čiže keď sa stanete členom nášho kanála, máte prístup k rozšírenejšej verzii podobných cvikov, ktorý môžete rozšíriť toto, čo sme si ukázali a ešte viacej zlepšiť stav vašej chrbtice. Samozrejme, nezabúdajte stlačiť tlačidlo odoberaj na našom kanáli, aby ste boli vždy informovaní o tom, keď vyjde nové video. Pridajte k tomu ten zvonček, pretože bez toho zvončeka vám nepríde notifikácia, čiže ak chcete vedieť, keď je nové video, musíte pridať ten zvonček a vidíme sa pri ďalšom videu.